Lokál Rádia Frontinus. Vitajte pri počúvaní správ zo Žiliny, pripravil ich Jan Blahovec. Žilinské občianske združenie proti korupcii informovalo včera na stanici Žilina za Riečie o projekte s názvom Voľby Open SK. Zámer občianskej kontroly, ktorý vznikol v Martine, približuje predsedkyňa občianskeho združenia proti korupcii Vanda Tuchyňová. Rozbiehame projekt Voľby Open. Je to v podstate taký unikátny webový portál, ktorý si dáva za cieľ monitorovať kandidátov, ktorí vstupujú do volieb, do samospráv, kandidátov na starostov, na primátorov, na poslancov a ponúka im možnosť, aby zverejnili svoje financovanie kampaní. Vieme, že to je veľmi dôležitá a veľmi taká citlivá téma v poslednom období a mnohí kandidáti na svojich billboardoch a vôbec sa chvália tým teda, že vstupujú do kampane čisto, že im ide o čistotu verejného života a my im ponúkame možnosť, aby to dokázali, to znamená už pred voľbami a aby zverejnili na tomto webovom portáli, ktorý sme vytvorili, svoje financovanie. To znamená, odkiaľ berú peniaze na financovanie, akým spôsobom, čo konkrétne platia a do určitej miery ich webový portál nejakým spôsobom ohodnotí, ale hlavne je to služba pre verejnosť, aby si kontrolovala v jednotlivých obciach a mestách, akým spôsobom títo kandidáti vedú svoju kampaň a aby ich aj vyzývala, aby túto kampaň zverejnili na tomto webovom portáli. Takže nechceme, aby to bola len diskusia na prázdno, ale preto ponúkame konkrétnu možnosť a vyzývame všetkých kandidátov na poslancov, starostov a primátorov, aby zverejnili na tomto webovom portáli financovanie svojich kampaní. Tá stránka, na ktorej sa môžu kandidáti na primátora, starostov a poslancov prihlasovať, je www.voľbyopen.sk.